Tatranská galéria má za sebou vernisáž výstavy, ktorá je zaujímavá z pohľadu skladby diel, ale aj výberu autorov. Tentoraz pod Tatrami stavili na dvoch miestnych umelcoch, ktorí nepodľahli volaniu diaľav, ale zostali tvoriť doma. Tým prvým je Kamil Kozub. Olejomaľby hovoria svoje príbehy o prírode a ľuďoch, ktorí v nej žijú. Máme dnes možnosť vidieť tvorbu rozmanitú, zhruba za jeho posledných približne 10 rokov. Kamil Kozub patrí k mladej generácii slovenských umelcov, pevne sa etablujúcich na poli umenia a nie je sa čomu čudovať. Rád pracujem s fotografiou ako s predlohou, ktorú ale posúvam si podľa svojho, či už ju ponechám viac abstraktne, alebo posúvam ju viac do nejakého reálnejšieho stvárnenia. Rodák z Podolínca sa v galérii predstavil krajinomaľbou i portrétami. Veľmi rád malujem portrét naživo, ale aj z fotiek. Ale naživo je to predsa len osobnejšie, lebo z toho človeka dokážem viac vydolovať už len preto, že mi sedí priamo modelom a viac dokážem nakúknúť do jeho duše ako pracovať len čisto s fotografiou. Ďalším ohnívkom výstavnej slávnosti Tatranskej galérie je Peter Smik. Keramikár, ktorý rád pracuje aj so sklom, sa dočkal svojej výstavy v rodnom meste po dlhých 10 ročiach poprvýkrát. Som Popráčan, čiže určite je to pre mňa, dá sa povedať, česť byť tu a som veľmi rád, že tu môžem byť. Jedným z vystavovaných diel je cyklus Zlatý vek. Predkovia hovorili o tom, že po ňom nastáva už len pád, umenie na zamyslenie sa. Žijeme my už v tom zlatom veku? Príde ten pád? Alebo si to dokážeme udržať a dokážeme spolu vzájomne dobre vychádzať, aby sme ten zlatý vek udržali čo najdlhšie. A presne toto je popradský keramikár. Dielom sa potrebuje vysporiadať s vnútornými myšlienkami a zážitkami. Ku keramike pridal aj sklo, farebné glazúry a práve takto vzniknutá iskra je typickým dielom Petra Smika. Peter Smik žije práve na tom rozhraní južného a severného Spiša a jeho tvorba prelína nielen ako Spiš, ale prelína viacero regiónov. Pretože skutočne keramikárov na Spiši, alebo teda v tom severnom cipe Slovenska aktívnych, podobne ako Peter Smik, máme minimálne. Kamil Kozub a Peter Smik odhalili svoju tvorbu vo veľkom štýle. Ich dielo rozhodne stojí za pozornosť. Tento vzájomný dialog týchto dvoch umelcov nám dáva vlastne také svedectvo, že aj tu v meste športu máme kultúru, máme vynikajúcich umelcov a treba si ich vážiť a podporovať. Výstavu dvoch potatranských umelcov môžete v Tatranskej galérii vidieť do 26. októbra.